Takže čus, moje meno je Tintin, ja zdravím v dnešnom videu a dneska tu máme haul z Humany. Dneska s maminou mali taký trip najprv do Oby a potom sme išli sa najesť a nakoniec ja som pravila mame, že ja si chcem pozrieť nejaké možno džinsy v Humane. Skončilo to tak, že som nekúpila ani jedny džinsy a ona si kúpila niekoľko nohavíc. Takže taká výmena, ale ja som bola veľmi spokojná. Chcem vám iba tak povedať, že ja som není moc konzument a konzument proste nemá rád mňa, pretože ja som ten najhorší človek, čo sa týka konzumu. Ja nerada nakupujem v kamenných obchodoch, proste mňa nenájdeš si kúpiť tričko za 10 eur v kamennom obchode. Taktiež nenakupujem moc na Sheine, ani na Temu. Ja som proste ten najhorší človek, čo sa týka, že by som mal podporovať konzum alebo nie, proste no go for me. Ja milujem Vinted, ja milujem Humanu, ja milujem outlety, ja milujem bazárky, všetko, čo je z druhej ruky. Ja to milujem, polovica veci u mňa v izbe, či už sú to knihy, či už je to nábytok, je z druhej ruky. Pretože ja mám rada vecom dávať proste druhý nádych a veľmi ma to baví. Speaking about druhé veci, veľa kníh mám z druhej ruky, taktiež aj tieto krásne obrazy. Ja milujem tomu dávať druhý život a myslím si, že veci, čo majú históriu, sú také poetické a ja všetko strašne romantizujem, ja nemôžem za to, proste jaj. Ok, ideme najprv, ja by som najprv začala vecami mojimi a potom by som ukázala veci, čo si kúpila moja mama. Ok, prvá vec, čo som bola nadšená, keď som ho našla, je tento krásny, neviem, či to je korzet, alebo ako by som to mala radiť, je toto. A mojej mami sa to strašne páčilo, ona proste povedala, že ona si také veci šila, keď bola mladšia. Mne to potom nedovolili nosiť. Proste ja, keď to videla, tak by povedala, že si to mám zobrať, že to za dobrú, že to reálne za facku bolo 10% na všetko zľava. Je to reálne bolo za facku a ja som úplne z toho hotová, mne sa to strašne páči. Mne je jedno, že či toto je Shein alebo čo, je to proste zo sekača. Ja verím v tomu, že keď to zo sekača, tak to není až také zlo, ako keď sa to kúpite reálne na tom Sheine. Ďalšia vec je toto krásne tričko. Ja som vždycky chcela také, moja sestrnica má také čierno-biele a ja som ho vždycky tak trošku ležerne závidela očkom, ale v živote by som si ho nekúpila za tú plnú sumu, za ktorú sa kedysi predávalo. Toto je absolútna brutalita, neviem, čo ho nemám naopak asi, hej. A mne sa to strašne páči a sedelo mi ako uliaté a ja si ho viem predstaviť proste v lete. A na nejakých plavkách proste. Ďalej, toto tričko sa páčilo aj mojej mame. Má to aj takéto kamienky, neviem, či to uvidíte. Ja milujem kamienky. Oh my god, ja proste, toto tričko, to mi uchvátilo zrak. Ja som ho najprv nechcela zobrať, som si povedala, ty máš na všetkom kamienky. Čo sa týka topánok, oblečenia, kabeliek, všetko máš prblietkavé, alebo proste kamienky na tom. Ale viete čo? Mne to je jedno. Mne to je absolútne jedno. Ja to milujem, ja to budem nosiť. A hodí sa mi to proste k tomu Dior náhrdelníku, pretože aj ten má, neviem, kde to má teraz kamienky, či to má na tom očku, či R-ku, či na všetkom. Nie, na R-ku má. Hovno, to je Posledná vec, čo som išla hlavne preto, lebo som si predstavila outfit. Proste s tým je čierna košela ako prehoz. Proste to môžete mať na hocičom. Ja to milujem. Keď som ho tam videla, som ho tam nemohla nehať. To je úplne brutálne. Je akože... Milujem tú košelu, krásne je. Absolútny prehoz, absolútna diva budem proste. Ideme teraz na veci, čo si kúpila moja mama. A je to napríklad, sú tieto džinsy. Moja mama má rada strašne biele nohavice, džinsy, všetko čo je biele, to si kúpi. Tieto si tam našla. Sú dosť pekné, akože. Už som si ich neobliekla, lebo ja nemusím biele džinsy, ale akože keď sa jej to páči, tak prečo nie? Ja som jej povedala, že nech si k tomu kúpi nejaký proste vršok, lebo podľa mňa by sa jej to hodilo a som prehovorila na túto krásnu ružovú košelu. Tá by sa hodila k tým jeansom ako ulieta, úplne taký 2000 look by mala. A proste yes, toto je proste kúsok, ktorý si musela zobrať a ja som na to prehovorila, lebo ona bola najprv, že a ja, bude sa ti to hodiť nejakým vysokým nohavicám a dá si to ako prehoz, biele tričko. Hneď si to kúpila. Potom si kúpila do roboty takéto pekné nohavice. Absolútne krásne. Sa mi to tiež páči, hlavne sa mi páčia tie vrecká. Neviem, či takéto nepredávali v New Yorkeri, ale prakticky takéto sa predávajú všade po Sheine, po Temu. Ja som moc není akože Temu victim alebo Shein victim, pretože proste, ako hovorím, ja neverím na konzum a nerada konzumujem takéto
kamenné obchody, alebo čo, ja proste nerada tam kupujem, ja rada kupujem aj knihy, ako hovorím, zo druhej ruky, dostávam veci z druhej ruky. Proste mňa to viacej teší, ako keď si niečo mám kúpiť za plnú sumu. A ja peniaze mám, ale proste prečo by som mala kúpovať niečo za plnú sumu? OK, posledná vec, prekvapí vás to, ale toto som ho presvedčila, nech si zoberie. Pretože vám hovorím, že toto je drahá značka, to sú tie spiritky, boli to z tej Exclusive rady v Humane, stáli 15 €, a keďže bola aj tá zľava a máme sa dosť páčili, vraj mama, kedy si ty kúpiš drahú vec za plnú sumu, značkovú drahú vec, kvalitnú. Pretože tento materiál, to už normálne na dotyk cítiš, že to je kvalitka. Kedy si ty niečo také kúpiš? Tak som nad tým zamyslela a poviem, máš pravdu, no vidíš. A tak som jej, dosvedčila som jej a prisvedčila som jej, nech si to kúpi a tak si kúpila. Proste akože brutalita. Mne sa tam páčilo ešte také Burberry, také splavky, ale keď som sa pozrela na ne, vravím si, girly pop, ty máš veľkú riť. Kebyže si zoberieš tieto mini plavky, vypadáš ako keby si mala tanga. Boli krásne, hovorím Burberry, akože dosť drahá značka, ale chceš vypadať, keby si bola váhaná niekde na dovolenke? Absolútne nechceš. Takže som si ich nezoberala a za druhé, ešte som si ich nezoberala, lebo nemám to k čomu nosiť, pretože polovicu mojich plaviek som vyhádzala kvôli tomu, lebo ako hovorím, ako som schudla, tak všetky sú mi veľké. A zároveň neviem nájsť žiadne plavky, ktoré by sa mi páčili, takže rozmýšľam, že by som išla normálne asi kúpiť na Shein alebo na to tému a asi to tam kúpim, aj keď nie som moc akože na ten konzum, ale čo urobím proste. No, ináč ak budete počuť nejaké zvuky, moja rodina tu teraz má nejaké dozvuky asi, ale ja proste, jediná vec, čo si kúpim za plnú sumu, aj to málo kedy, sú topánky a kabelky, ale objavila som krásu Vintedu a odtiaľ si veľmi rada objednávam veci a milujem Vinted, akože ja vám kľudne ukážem nejaké Vinted úlovky, čo som ja tam ulovila za posledné obdobie. Ja som za tie Vinted úlovky absolútne nadšená. Hovorím, akože keď chcete nejakú značku vec, hej, treba si to pozerať. Treba si to tam pozerať, môžete mať nejaké značkové veci za facku reálne a myslím si, že to je proste, to sa oplatí, akože keď si to tak zoberieš, to sa ti dosť oplatí. OK, a myslím si, že tu by som to mohla ukončiť. Ja sa s vami ľúčim, užívajte života, vaša Tintín. Bye!